Vítam vás opäť v Trenčíne. Je tu takáto krásna budova. Takto. A tu je ďalšia zaujímavá. Tu je pešia zóna. Vlastne pod hradom sa nachádzame, pod skalou. A tu je vlastne tá pešia zóna. Môžem? Točíme. Čus. Ďakujeme. Ahoj. Ahoj. Čau. No. No, tak ste videli, dámy a páni, možno máme prvého fanúšika. Aj zlatý bol. Pozor auto. A tam je aj. Aha, no tu je ten hrad, ako som hovorila. Na skále je. Nachádza sa na skále. A pod ním je hneď táto pekná, nádherná budova. Ako vidíme, tak sú tu milí ľudia. Toto je pešia zóna tu. Ja tam ďalej. Tu nejaké obchodíky. Aj svadobné šaty tu majú. Tu je nejaký garáž. Nejaký klub. Kancelářské potreby. Drogeria, zmrzlina. A posedenie. Ináč je tam aj páčik a tam je nejaká reštika, tam je tiež pekné posedenie. To neviem, čo je. Ježiši Kriste. To je krásna budova, musím ju natočiť z druhej strany. Toto je Grand Hotel. A na druhej strane sa nachádza nejaká zlatá budova. Takže všetci to dobre pozerajte. Krása. Galéria. Má krásne.